som dnes po obede, aby sme rozoberali jeden text, ktorý je veľmi známy, ale aj tak nám má čo povedať. Dnes, keď som ráno pozrel správy, tak na prvom mieste vyskočil predo mňa obraz a článok Sviatok premenenia. Bol to srbský článok, prázdnik preobražaja alebo preobraženia. A tak som si trošku prečítal, čo tam písalo. Zaujímalo ma, čo ľudia chápu pod tým sviatkom. No, samozrejme, autor písal o zvykoch a obyčajoch, ktoré ľudia, v úvodzovkách kresťania, pravoslávni, majú zachovávať. A čo vlastne to znamená? Pre niektorých to znamená, že treba zaorať prvú brázdu, lebo začína jeseň a príprava na jesennú sejbu, teda oranie sejbu. Pre iných znamená, že končí sa sezóna kúpania, alebo voda začína chladnúť a tak ďalej. Nech vás neobťažujem tým. To je proste, ale my vieme, že aj medzi našim ľudom sú všelijaké tie obyčaje, zvyky na rôzne sviatky. Najmenej sa hovorí o tom, čo ten sviatok v podstate znamená, aký je význam. No keď hovorím o sviatku, my nemáme sviatok premenenia, ale to je jeden z 12 sviatkov v pravoslávnej cirkvi, aj v iných, kde si cirkev tieto veci pripomína. Nie preto len som zvolil tento text, ale zaujímavé, že to určite mieli zapadať do toho, čo sme už dnes ráno počuli a o čom sme hovorili. Je to príbeh premenenia na vrchu, na hore, ktorý zapísali všetci traja tzv. Synoptickí evanjelisti, Matúš, Marek a Lukáš, s malými odlišnosťami, ktoré sa doplňujú. Ja nebudem teraz porovnávať tie texty, nie je biblická hodina, ale sa pokúsim vyťažiť to, čo som nejak videl ako dôležité pri mojom študovaní tohto textu. A tak si otvoríme Evanjelium podľa Lukáša a prečítame si tento text z 9. kapitoly od 28. po 36. verš. Evanjelium podľa Lukáša, kapitola 9, verš 28 a ďalšie, mene Pánovo. A stalo sa po týchto rečiach tak asi 8 dní, že pojal so sebou Petra, Jána a Jakoba a vyšiel na vrch modliť sa. A v tom, čo sa modlil, vzhľad jeho tváre bol razomený a jeho rúcho stalo sa bielým, skvejúcim sa ako blesk. A hľa, dvaja mužovia sa zhovárali s ním, a boli to Mojžiš a Eliáš, ktorí sa zjavili v sláve a hovorili o jeho smrti, ktorú mal podstúpiť v Jeruzaleme. A Peter i tí, ktorí boli s ním, boli obťažení spánkom, ale prebdejúc videli jeho slávu aj tých dvoch mužov, ktorí to stáli s ním. A stalo sa v tom, keď sa lúčili od neho, že povedal Peter Ježišovi: Pane, dobre nám je tu byť, urobme tu 3 stany, jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi, nevediac, čo hovorí. A kým to hovoril, povstal oblak a zatvonil ich a báli sa, keď tamtí dvaja vchádzali do oblaku. A hlas zaznel z oblaku, ktorý hovoril: Toto je ten môj milý syn, toho počúvajte. A medzi tým, čo zavznel ten hlas, nachádzal sa Ježiš zase len sám. A oni mlčali o veci a nepovedali v tých dňoch nikomu ničoho o tom, čo videli. Toľko z Evanjelia podľa Lukáša. A už ako sme si to pomaly zvykli, používame aj iné preklady, a tak ja sa budem riadiť ekumenickým prekladom a budem za každým čítať verš po verš, ako je to v novšom preklade. Určite, čo sa významovo týka, nie je žiadny rozdiel. Možno najprv trošku
situáciu alebo okolnosti, ktorých sa udiel tento dej, toto zvláštne, mimoriadne stretnutie na vysokom vrchu alebo vysokej hore. Matúš nám dáva trošku širší prehľad, čo sa vlastne predtým udialo. A z Matúšovho evanjelia zo 16. kapitoly zisťujeme, že vlastne Pán Ježiš sa so svojimi učeníkmi nachádzal v Cezareji Filipovej, ktorá bola až hore, severne, nad Galileou, na hornej časti Galilei. A práve tam, pri tej Cezareji Filipovej, sa udial ten zvláštny rozhovor medzi Pánom a učeníkmi, keď sa ich on pýta, čo ľudia hovoria o mne, že kto som. Samozrejme, ľudia mali odlišné mienky. Ale potom sa Pán pýta učeníkov, čo si vymyslíte, kto som ja? A Peter ako prvý vyletel do svojej odpovedou, ty si Kristus, syn živého Boha. Pán Ježiš mu povedal, že toto zjavenie dostal od Otca. To nie je z neho, to nie je z jeho telesnej, prirodzenej osoby, osobnosti, ale že to je zjavenie. Dnes ráno sme krásne o tom hovorili a určite sa dotknem aj niektorých podobných momentov, ako je dôležité, aby sme prijímali od Boha zjavenie, mali Boží pohľad na situáciu, Boží pohľad na okolnosti, v ktorých žijeme. A samozrejme na prvom mieste, aby sme sa dívali na to, čo je zapísané z Božej perspektívy. Potom nebudeme hovoriť o takýchto udalostiach, ako o sviatkoch, ktoré sú viazané s nejakými zvykmi medzi ľuďmi, teda v národe, v cirkvi, v náboženstve. Aj tento príbeh nám hovorí, že nie náboženstvo, ale Kristus je stredobodom nášho premýšľania, nášho života. Tým končí tento príbeh. A videli len Ježiša. O to ide, aby sme aj my videli vždy výlučne Ježiša, Pána Ježiša Krista, toho ukrižovaného, ale aj toho skrieseného. A potom Pán Ježiš po tejto udalosti začal veľmi otvorene hovoriť, čo ho vlastne v tom Jeruzaleme čaká. Tu už bolo naznačené aj v tomto texte, zaujímavé, ak ste si všimli, že čo ho čaká v Jeruzaleme. V predchádzajúcom texte, píše to aj Marek, aj Lukáš a aj Matúš, tu začal hovoriť, že ide do toho Jeruzalema, aké utrpenie, smrť, ale aj vzkriesenie ho tu čaká. Pán Ježiš verejne začína hovoriť o svojom poslaní Mesiáša, ktorý nebude len oslavovaný, ale bude trpieť. Brat Andrej ráno spomenul, že tomuto najťažšie Židia chápali. Oni chceli veľkého, silného, mocného Mesiáša, vysloboditeľa, vodcu. A ľudia aj takého kráľa, ktorý im bude dávať chlieb, nebudú musieť ani robiť, a budú nasýtení. Peter, typický Peter, zareagoval, Pane, to sa tebe nesmie stať. Pán Boh ťa chráni od toho. A musel ho takými tvrdými slovami ukoriť, pokarhať a hovorí, že keď príde syn človeka v sláve, vtedy odplatí každému podľa jeho skutkov. Toto je trošičku ďalej, kde najprv hovorí učeníkom, ako majú viesť posvetený život a byť ochotný aj sa obetovať. Lebo Pán Ježiš príde v sláve, prvýkrát prišiel ako ten pokorný baránok, ale potom príde v sláve, moci, kráľ kráľov, Pán pánov a odplatí každému podľa jeho skutkov. Hľadil som do iných prekladov, ono, tá slovo odplata nám nejak hovorí niečo, čo sme si zarobili a to môže byť aj zle odplatí, môžeme to zle pochopiť. Ale je tu slovo odmeni, je tu myšlienka odmeny. Podľa toho, ako
žijeme, tak budeme hodnotení a odmenení. A apoštol Pavel veľmi veľa píše o odmenách vo svojich listoch. No ale potom hovorí, že niektorí, ktorí tu stoja, neokúsia smrť, dokiaľ neuvidia Syna človeka prichádzať v jeho kráľovstve. A to je ten predchádzajúci verš, ktorý zapísal aj Lukáš, 27. Pravdu vám hovorím, že sú niektorí z tých, ktorí tu stoja, ktorí neokúsia smrť, dokiaľ neuvidia kráľovstva Božieho. Trošku sme v dileme, čo Pán Ježiš tu myslel. Lebo hovorí o prítomných ľuďoch, o učeníkoch, ktorí majú vidieť Božie kráľovstvo, keď on ako kráľ príde. Ale my vieme, že Peter, Ján, Jakob, tí a ostatní zomreli. A ešte v plnosti Božie kráľovstvo nezaujalo svoj priestor, svoje miesto tu na zemi. A kedy si neboli kapitole rozdelené, to ja neviem, v ktorom 15. o ktorom storočí rozdelili na kapitole a verše, takže písateľ tu tiež nepočiahol čiarku, ale vlastne ďalej vysvetľuje, ako by v týchto veršoch, aj keď sa to udialo niekoľko dní neskoršie, v týchto ďalších veršoch, čiže tejto udalosti, hovorí o zjavení Božej slávy, ale aj o tom, kam sa dostanú tí, ktorí v Neho veria. Tak toľko len na úvod k tomu kontextu alebo súvislosti. A teraz budeme sledovať verš po verš tento text. Asi 8 dní po týchto slovách vzal zo sebou Petra, Jána, Jakuba a vystúpil na vrch modliť sa. Pre taká myšlienka, ktorá nás oslovie, že Pán vzal svojich napusté, navzdialené mesto, na osamotené miesto, aby sa modlili. Modliť sa. Neraz sme povedali, že Pán Ježiš bol skutočným modlitebníkom. Jeden verš, myslím, že práve u Lukáša, kde hovorí, že podľa svojej obyčaje vyšiel von, aby sa modlil, teda vyšiel na vrch do samoty, aby sa modlil. My sa oberáme o veľa požehnania a radosti, keď zabúdame na modlitbu. Tu nie je teraz forma rozhodujúca, ale sám ten čin. Modlitba je rozhovor s Bohom, rozhovor s Otcom. Ja sa nemusím modliť, rovnako ako sa nemusím rozprávať s mojimi rodičmi, ale chcem sa s nimi rozprávať, teda pokiaľ boli moji živí, a chcem sa rozprávať s mojim nebeským Otcom, rovnako Pán Ježiš. A v tom bol vzor svojim učeníkom. Pojal ich, vzal ich so sebou, zaviedol na vysokú horu. Otázka je, na ktorú horu? Bádatelia a teológovia sa nevedia dohodnúť, či to bola hora Hermon, ktorá bola práve tam, kde tá Filipova Cezarea, alebo to bola hora či vrch Tábor, ktorá bola juhozápadne od Galilejského jazera. Cirkevné tradície hovoria tradu, že to bolo na Tábore. Videl som veľa aj obrazov a určite vy ste boli na Tábore. Tam sú aj nejaké, hádam, tie chrámy alebo kostoly, čokoľvek. No, na tom nezáleží. Ono, ten Tábor, tá hora Tábor je, ja som si to zapísal, 575 metrov vrchol, ale tá hora Hermon, z ktorej padá rosa z Hermona, tá je vysoká ako náš bývalý, náš Triglav, ešte trošku viacej, 2800 aj niečo metrov. To neznamená, že oni odišli na vrch, ale zašli na vysokú horu. Možno taký obraz, ako je dôležité vo svojom živote mať takéto výšky, duchovné výšky, kde sme úplne oddelení od toho, čo sa deje v doline, tej šedej, každodennej, a sme hore s Pánom. A práve v takých okamžikoch, ktoré nemusia byť ani časté, zažívame to Božie zjavenie. Odhaľujeme krásu osoby Pána Ježiša Krista, krásu Jeho diela.
Ja verím, že pre nás veriacich častokrát samotná pamiatka Pánova je takým vrcholom. Keď sa oddelíme od všetkého, čo je okolo nás a prídeme sem a naše oči zameriame, alebo náš pohľad zameriame na ten chlieb a na ten kalich a premýšľame hlbšie a hlbšie o osobe Pána Ježiša. A tak to je veľmi dôležité, aby vieme, že Pán Ježiš veľmi často toto praktizoval a pozval svojich učeníkov do samoty alebo na osamo, aby sa modlili. Tu sa ale stalo niečo také zvláštne, že traja učeníci z tých 12. Možno sa pýtame, prečo práve týchto traja. Ja nemám nejakú definitívnu odpoveď, ale sú niekoľko podobných situácií, kde vidíme týchto troch. Vidíme ich v dome Jaira, kde Pán Ježiš vzkriesil tú dievočku, okolo 12-ročnú. Potom ich troch vidíme tu na hore premenenia a rovnako ich vidíme aj v Getsemanskej záhrade, kde sa znovu majú modliť a znovu prejavili tú svoju telesnú vlastnosť, boli unavení a pridriemali a zaspali. Ale máme troch, máme 12, máme 70, neviem, potom Pavel píše o nejakých 500 bratov. Je zaujímavé, že sú ľudia, ktorí ako si viac túžia byť blízko s Pánom a on im dáva možnosť ho hlbšie a lepšie poznať. To je jedna vec. Druhá vec, možno títo ľudia fakt prejavovali hlbší záujem a z tých Petrových reakcií, pre ktoré ho niekedy odsudzujeme, že rýchli a veľa vravnia, ale za tým boli tie najlepšie úmysly. Viete, u tých horlicov niekedy sa udejú takéto chyby, možno unáhlenosť, možno nepremyslenosť, ale s najlepším zámerom. Rovnako aj Ján, ktorý bol medzi nimi, koľko vieme, najmladší a nakoniec bol aj na hrudi Pána Ježiša, ako si bol mu bližší. Ale ďalej môže to byť aj preto, že práve títo traja boli nositelia najväčšej zodpovednosti hneď na deň založenia cirkvi. A na začiatku šírenia, mohutného šírenia svedectva o vzkriesenom Kristovi, lebo boli svedkovia toho. To sú predpoklady, domnienky, možno niektoré opodstatnené, možno niektoré nie. Ale definitívne to boli učeníci Pánu blízky srdcu a on im venoval viacej pozornosť ako iným, ale s tým títo ľudia mali aj väčšiu zodpovednosť, čo naložia s tým hlbším poznaním, bližším poznaním Pána aj prevzatím rôznych zodpovedností. Počas modlitby sa jeho tvár zmenila a jeho odev zažiaril belobou ako blesk. To je ten 29. verš. Počas modlitby sa jeho tvár zmenila. Možno tak na margo, že tam, kde je tá úprimná modlitba, tam prichádza k zmenám našich postojov, nášho myslenia. V tomto prípade však vidíme, že sa jeho tvár zmenila a jeho odev zažiaril belobou. Prišlo k tomu premeneniu. Preto hovoríme premenenie na vrchu. A ja som troška pozrel na toto slovo, alebo posvietil som si na toto slovo, ktoré Angličania používajú transfigurácia. Srbi hovoria preobraženie. To znamená dostať iný obraz. A podľa gréckeho jazyka je metamorfóza. Pred niekoľkými rokmi sme v Kulpíne mali konferenciu na túto tému Rimanom 12, 1 a 2. Metamorfóza. Taký krásny ten príklad z húsenice, za úvodzovkách vyliahanie motýle. Mení sa forma, substanca, podstata,
získame niečo nové. Transformáciou, metamorfózou, premeňovaním, alebo ako tam hovorí, že premeňujte sa obnovovaním mysle, sme bližší Kristovi Ježišovi. V tomto prípade Pán Ježiš, ktorý je v ľudskom tele, hmotnom, hmatateľnom, ako sme my, ako boli učeníci, sa premenil vo svojej forme na to, kým vlastne on je. Zo služobníka sa stal ten slávny, osvietený král. My vieme, že v liste Filipenom tam vzal podobu slu. Ale v tomto momente, na tej hore premenenia, transfigurácie, ten sluha Boží sa premenil na to, kým vlastne on je. Slávny, velebný král králov a pán pánov. A tu vlastne vidíme asi odpoveď na tú otázku, ktorá vyplýva, ako to tí učeníci nezomrú a uvidia pána prichádzať v sláve, Božej sláve a vo svojom slávnom kráľovstve. Učeníci dostali záplesk toho, kto vlastne Kristus je. Dostali potvrdenie, že on je, ty si syn živého Boha. To, čo Peter najprv dostal zjavenie a vyriekol, možno sám nevedomý, čo vyriekol, len niekoľko dní neskoršie videl prakticky, hmatateľne Božieho syna v sláve a moci. A neskôršie on píše vo svojom druhom liste, v prvej kapitole, 16. Lebo sme neišli za chytrácky vymyslenými bajkami, keď sme vám oznámili moc a príchod nášho pána Ježiša Krista, ale ako takí, ktorí sme boli očitými svedkami jeho veličenstva, jeho veleby, jeho majestátu. Peter neskôršie v plnosti pochopil význam toho zjavenia, ktoré prijal, ale aj videnia, ktoré mal, teda videnia, to, čo videl na hore premenenia. Áno, to je Kristus, ten slávny, ten mocný. Ján tiež píše o tom vo svojej prvej epištole. Takže tento text nám hovorí o tom, že Ježiš Kristus je slávny, je večný, je mocný, aj keď sa nám to teraz nezdá. Vidíte, ako je dôležité, aby sme verili Božiemu slovu a nedávali na zvyky, ktoré sú zaužívané. To sú, by som tak povedal, zbytočné veci v porovnaní s podstatou, ktorá vyplýva aj z tohto textu. Preto ani nezachovávame mnohé tie sviatky, lebo my máme živého Krista. Toho, ktorý prišiel na túto zem, síce v ľudskom tele, dokázal svoju božskú moc skutkami, mocami, ale taktiež máme potvrdenie Božieho slova skrze ústa Petra, ktorý hovorí, my sme svedkovia jeho majestátu, jeho veličenstva. A hľa, rozprávali sa s ním dvaja muži, 30. verš, Mojžiš a Eliáš. Je zvláštne vidieť týchto dvoch mužov starej doby, jedného, ktorý predstavuje alebo je zástupcom Božieho slova skrze zákon, a druhého, ktorý je predstaviteľ alebo nositeľ zjavení skrze prorocké slovo, prorocké zjavenia, predstaviteľ prorokov. Z jednej strany zákon, stará zmluva, z druhej strany prorocké slovo,
aj zákon, aj prorocké slovo a aj žalmy, ako sme ráno čítali, nám práve hovorili o Ježišovi Kristovi. A títo boli spolu s ním. Ešte taký jeden pohľad. Mojžiš, predstaviteľ tých, ktorí zomreli vo viere a sú v sláve. Eliáš, predstaviteľ tých, ktorí nezomreli a sú v sláve. Tí, ktorí veria Bohu, tí, ktorí veria v Ježiša Krista, tak tí sa dostanú do slávy, už či zomru a budú vzkriesení, alebo sa dočkajú Pána Ježiša Krista, ktorý keď príde, tak premení ich, respektíve naše tela, aby boli súpodobné jeho oslávenému alebo slávnemu telu. To, čo je ešte zaujímavé, že obaja prakticky vystúpili, vyšli z ríše mŕtvych. My vieme, že dovtedy Hades, alebo podsvetie, malo akoby dve oddelenia, aby sme tomu pochopili. V jednom, kde boli ľudia bezbožní, ktorí odmietli Boha, kde sa mučili a trápili, vieme to z toho príbehu boháčovi Lazarovi, a druhý, ktorí sa tešili prítomnosti Abraháma, ktorí sa tešili z Božej slávy už vtedy. A z tohto podsvetia alebo Hadesu prišli a zjavili sa v rovnakej sláve s Pánom Ježišom Kristom. Zjavili sa v sláve, 31. verš, a hovorili o jeho smrti, ktorú mal podstúpiť v Jeruzaleme. Zjavili sa v sláve. Toto je jedna záruka, bratia a sestry, že všetci tí, ktorí zomreli, sa jedného dňa zjavia sláve. Je to otázka viery. Veríme, že Mojžiš zomrel a nevieme, kde bude hrob, ale jeho duša, jeho duch sa dostal do slávy. Tam čakajú starozmluvní veriaci, aj tí novozmluvní, ktorí zomreli od začiatku cirkvi, na to získanie nových nebeských tiel, ale sú už sláva. Sláva, v ktorej sa Pán Ježiš ukázal spolu s Mojžišom a Eliášom, je vlastne náznak tej slávy, ktorá čaká aj nás. Náznak večnej slávy pre veriacich ľudí. Na rozdiel od tých, ktorí neuverili, neprijali to Božie spasenie, tí sa dostanú do miesta odlúčenia od večnej slávy. A ten rozhovor sa viedol o smrti, ktorú mal podstúpiť. Ťažko sa vieme vžiť do toho rozhovoru, do tej rozpravy, ktorá tu bola, o čom všetkom možnom hovorili títo dvaja s Pánom Ježišom. Ale tu je zaujímavý výraz, ktorý v gréckom jazyku je, Angličania používajú výraz exodus alebo východ. Ako má Pán Ježiš prejsť cez toto? Ono je, smrť to je akoby obrazná reč toho, čo všetko súvisí s tým exodusom Pána Ježiša Krista. Najprv zomrie, potom bude pochovaný, potom bude vzkriesený, potom bude oslávený. To je ten odchod, alebo východ, ten slávny východ Božieho Syna, ktorý definitívne zahrňa aj smrť. Možno sa rozprávali o význame tej smrti. Aký význam má jeho smrť? Ty si Kristus, Syn živého Boha. A prečo ten Syn živého Boha musí zomrieť? Kvôli čomu? Pre koho? Aj Mojžiš písal o tom, aj proroci o tom písali, že Mesiáš musí trpieť, a zvlášť Izajáš hovorí, nie kvôli sebe, ale kvôli nám, pre nás, na našom mieste, kvôli našim prestúpeniam, hriechom a tak ďalej. Myslíme si, že to bolo jednoduché a ľahké aj pre
Pána Ježiša Krista, ktorý bol v ľudskom tele, pre toho, ktorý žiadny hriech nevykonal, ktorý nepoznal hriech, ktoré v ústach sa lesť nenachádzala, že to bolo jednoduché a ľahké? Možno aj o tom bol rozhovor. Možno si spolu pripomenuli mnohé tie biblické texty, o ktoré sme aj ráno dnes hovorili, čo bolo napísané o jeho príchode, o jeho smrti, o jeho utrpení. Možno práve títo dvaja ho v tom povzbudili. Neskôršie to boli v Getsemanskej záhrade anjeli, ktorí ho posilňovali. Nesmieme zabudnúť aj ten aspekt ľudskosti a ľudskej prirodzenosti, ktorú mal Pán Ježiš tu na zemi. Ale v tomto duchu, v tomto zmysle chcem ešte jednu vec potvrdiť, že určite sme si mohli všimnúť, že smrť nie je koniec. Pán Ježiš mal vyplniť, ešte raz prečítam ten text, zjavil sa v sláve a hovorili o jeho smrti, ktorú mal podstúpiť, a anglické preklady hovoria vyplniť, splniť. Niečo vyplniť. Pán Ježiš mal vyplniť úlohu, splniť úlohu a vyjsť exodus ako víťaz. To nám hovorí, že smrť nebol koniec. Smrť života v živote nie je koniec ani jedného z nás. Ibaže to večné určenie je odlišné. Ráno sme si prečítali, ak si spomínate, ten verš tiež 24. kapitoly. Či neviete, že syn človeka mal prejsť tým utrpením a vojsť do svojej slávy? Ak aj niekde, niekedy trpíme pre Ježiša a Evanjelium, je to cesta vojsť do Božej slávy. Pavel píše, že nie sme povolaní len na spasenie, ale aj na utrpenie. Aj v súčasnej dobe mnohí kresťania trpia, viac alebo menej, ale vedia, že to je cesta do slávy, lebo to je cesta Pána Ježiša. To je cesta za Pánom Ježišom. A práve tento text aj predchádzajúce tej 16. kapitole, kde hovorí, ako máme niesť kríž a zapierať seba, zomierať sebe, práve o tom hovorí. Ale konečný cieľ je večná sláva, to je nebo. Pozrite si ľudí okolo seba. Čo vlastne majú zo života? Tu na tejto zemi? Myslíte, že sa šťastní, radosní, bezstarostní? Deň čo deň ľudia siahajú na svoje životy, na cudzie životy. Ja neviem, čo všetko možné, nebudem napočítovať. A my ako veriaci ľudia máme slávnu nádej, slávnu budúcnosť. Máme zaistené miesto v nebesiach. Tu sme len pútnici, cestujeme tady a to. Tak ako Pán Ježiš prešiel touto zemou. Sice aj cez utrpenie, ale vošiel do večnej slávy. Takže smrť nie je koniec, ale len prechod. A moja otázka pre každého z nás. Ale kde bude moje či tvoje večné určenie? V nebi alebo v pekle? Vieme, že táto smrť Pána Ježiša sa stala, mala stať podľa písem, ako to Pán Boh predzvestoval, predurčil. Proroci písali, zvestovali, nakoniec sám on o tom hovoril, čo sa stane. To sa stalo, lebo to bola Bohom určená cesta kvôli spaseniu ľudstva. Pán Ježiš Kristus prišiel, aby vyplnil Božie poslanie, ktoré končilo prakticky tam v Jeruzaleme, smrťou, pochovaním, ale aj vzkriesením. A potom vstúpil do slávy. Ak veríme v túto cestu Ježiša Krista, ak veríme, že to vykonal kvôli nám a za nás, tak môžeme šťastne aj my putovať tomu nebeskému cieľu.
nemôžeme nevšimnúť si aj učeníkov, lebo v nich vidíme veľa seba. Petra a tých, čo boli s ním, premohol hlboký spánok. Keď sa prebudili, videli jeho slávu a tých dvoch mužov, čo tam stáli. Mimoriadne veci sa dejú. Častokrát Pán Boh aj v tomto zhromaždení hovorí mimoriadne veci, ale my sme akosi mimo. Driememe, spíme, blúdime svetom, myšlienkami. Niečo si všimneme a nepočujeme hlas Božieho ducha. A minieme veľa krásnych, vzácnych vecí. Možno je dobré robiť si poznámky, lebo to prakticky ma vedie k sústredenosti na to, čo počúvam. Možno aj množstve slov kazateľa. Pán Boh niečo mne konkrétne hovorí. No? Predstavte si, spustila sa nebeská sláva, Božia sláva. Tu je Kristus oslávený, premenený. A oni driemkajú. No, povieme, veď nebolo ľahko výjsť tých 500 alebo neviem koľko metrov hore lesom a akurát sadnúť si a spinkať. Ibaže, čo si zmeškal, nenahradíš, spievame v jednej piesni. A veľmi často práve preto, že v úvodzovkách spíme, nedbáme, nie sme triezvy bdeli, sme okradnutí o mnohé krásne poznatky Božieho slova, o mnohé zjavenia. Sa tak teším vždy, keď bratia hovoria, snažím sa prenikať do toho, čo hovoria a počuť tam niečo pre seba, aby som bol obohatený. Obťažené oči vidieť krásu Božieho slova, Božích zasľúbení a Božích proroctiev. To rovnako môže byť aj pri čítaní Božieho slova. Naše oči sú obťažené. Čítame Bibliu, aby sme čím skôr zaspali. Pokúsme sa byť bdelí a triezvi, aby sme boli obohacovaní a vyplňovaní radosťou, ktorú nám len on sám môže poskytnúť. A potom, ako aj v tomto prípade, kým sa s ním lúčili, povedal Peter Ježišovi, učiteľ, je dobré, že sme tu, urobme si tri strany, jeden tebe, jeden Mojžišovi, jeden Eliášovi. Taká zase horlivosť, z jednej strany telesnosť zaspať, driemať, z druhej strany nekontrolovaná reakcia, ktorá nevedel, čo hovorí, píše Božie slovo. Zase si myslím, to nebola zlá vec, alebo zlá túžba byť spolu, postaviť si stan a skromný je pre seba, vôbec aj nechce stan, len pre tých troch, ale nereálna. Je taká, by som tak povedal, nepremyslená. Viete, život na zemi nie je nebo a my musíme ho reálne brať taký, aký je. Ale práve v tom každodennom živote máme prežívať blízkosť s našim pánom bez tých nejakých vonkajších stanov, o akých Peter túžil. Ešte jednu takú vec, takú zvláštnosť, že Peter je vo svojom hovore prerušený. Nebolo to prvýkrát ani posledný krát. Vieme, že ho raz prerušil Pán Ježiš a druhýkrát alebo tretíkrát ho Svätý Duch prerušil. Možno niekedy nás nejakým spôsobom Pán Boh zastaví v našom veľa vravení, v našej veľa vravnosti, možno to patrí aj nám kazateľom, aby sme vnútorne počúvali, čo nám Duch Boží hovorí. Bol zastavený a umlčaný. Viete, ten príbeh, keď prišli zbierači daní a pýtajú sa, tvoj pán neplačí, ale plačí aj môj pán. A prichádza k pánovi, daj groš. Ale nestačil to povedať, lebo páno zastavil. Šimone, a či kráľovskí synovia platia daň? Tie niekedy v tej našej veľavravnosti povieme aj niektoré nepremyslené veci. A zase ten tretí príbeh je u Kornelia, keď hovoril veľa krásnych, dobrých vecí. Možno chce ešte veľa toho povedať, hovorím ako my kazatelia niekedy, veľmi veľa, ale Duch Boží zostúpil na nich. A potom tí ľudia začali hovoriť vyplnení Svätým Duchom. Takže dobre niekedy aj počúvať, keď nás Duch Boží zastavuje,
tom, čo robíme, tom, čo hovoríme. A celkom finále, a už aj čas vypršal, je to prerušenie Bohom Otcom a ten výrok, ktorý neraz opakujeme. Toto je môj syn, milovaný syn, alebo toto je môj vyvolený syn, jeho počúvajte. Tu sú proroci, tu je Mojžiš, tu je zákon, ale na to všetko je sám Pán Ježiš Kristus. Kým zadána Boh hovoril rôznymi spôsobmi, dnes hovorí skrze svojho syna. Pán Ježiš Kristus je tou zvrchovanou autoritou. V konečnom dôsledku on je tým Božím slovom. A tak je dôležité, aby sme jeho život študovali, aby sme jeho život nasledovali, aby sme sa riadili podľa jeho slov, podľa jeho prikázaní. To je to slovo počúvajte, zároveň poslúchajte. To hovorí Otec. Po druhý krát, prvý krát, keď bol v rieke Jordán, a tentokrát dodáva k tomu, to počúvajte. Toto je môj milovaný, toto je môj vyvolený syn. Toho počúvajte. A spomenul som si aj na ten verš z druhého žalmu, kde hovorí, poskávajte syna, aby sa nerozneval, aby ste nezahynuli na ceste, lebo jeho hnev veľmi ľahko splánie. Blahoslavení sú všetci, ktorí sa k nemu utiekajú. Ty si syn živého Boha. To slovo boskávajte znamená ľúbajte, uctievajte, vážte si, uznávajte syna. S veľkým S, Božieho syna. Uznávaš Ježiša Krista ako Božieho syna, ktorý zomrel na Golgotskom kríži aj za teba, za tvoje hriechy? Tu hovorí, je nebezpečné sa mu spierať, protiviť, sprotiviť. Lebo ak sa roznevá, môže zahynúť na ceste života. Viete, ako ľahko skončíme život. My sme boli len 100 kilometrov vzdialení od toho mosta v Janove alebo v Dienove, kde, koľko som čítal, 43 osoby zomreli, zahynuli. Také zvláštne manžel sestry, ktorá tam je v tom zbore, len 20 minút predtým, ako sa most zrútil, riadil kamión a išiel, neviem to istor, len 20 minút predtým. V jednom okamihu 40 ľudí mŕtvych. Každý deň na cestách číha na nás také nebezpečnosť. To my sme vďační, že sme sa všetci dostali bezpečne domov. Ale po istej diaľnici včera, na istej diaľnici včera zomrel, zahynul jeden človek. A nech ja pamätám. My nevieme, čo Pán Boh dopustí v našom živote. Hľadím na internete, môj sused, 2 roky mladší, zomrel. Pred pár dňami sme sa rozprávali. Obyčajne ako starší ľudia už aj ozdraví. Chystal sa ešte na dovolenku, že pôjde za manželkou. Viac nie je to šance. Takže nevieme, kedy príde tá naša posledná dňa. Boskávame ľúbne, milujme toho syna, ktorého otec miloval a ktorého vydal za nás. Tí dvaja odišli. Sláva, oblak zmizol a zostal len Ježiš. Keby toto všetko, čo som povedal, ste zabudli, nech Ježiš zostáva vo vašom srdci, on a jedine on sám, teraz i po celý život a budeme šťastní v časnosti aj vo večnosti. Amen.